Peter Oriško je na prvý pohľad obyčajným študentom, ktorého baví matematika, hudba a filmy. Na poličke však opatruje diplom, ktorý až taký všedný nie je. Svieti na ňom totiž titul majstra Slovenska v skladaní Rubikovej kocky. Poskladanie takejto Rubikovej kocky by nejednému z nás trvalo aj niekoľko dlhých minút. Študentovi z maďarského gymnázia Zoltána Kodája v Galante iba niekoľko sekúnd. Pred našimi očami to Peťo zvládol do 20, menšiu kocku však zloží aj za 8 sekúnd. Tejto netradičnej záľube sa začal venovať len nedávno, približne pred rokom a pol, a stala sa jeho koníčkom číslo 1. Pri upratovaní našiel som kocku a rozhodol som sa, že ju naučím poskladať. Odvtedy ju tak povediac nepustí z rúk a skladá ju vo voľných chvíľach a všade, kde sa len dá. Niekedy sa radšej vzdá pozorného počúvania vyučujúcich a trénuje aj v škole pod lavicou. V škole niekedy, hlavne keď schystám na súťaž a hlavne doma. Na Slovensku zatiaľ nemáme súťaže v skladaní Rubikovej kocky, preto za nimi Peťo cestuje do okolitých krajín a dosahuje naozaj obdivuhodné výsledky. Bol som už na 2 oficiálnych súťažoch a na 2 neoficiálnych. Z tých jedna bola v Pardubiciach v Čechách a ostatní v Maďarsku. A v Pardubiciach prevzal som titul majstra Slovenskej Rubikovej kocky. Na turnajoch bojuje v kategóriách na čas, ale napríklad aj v skladaní kocky jednou rukou či so zaviazanými očami. Jeho najväčšími protivníkmi sú najmä rubikári z Maďarska či Poľska, ktorí kocku skladajú dokonca aj nohami. To zatiaľ ešte neovláda, ale snaží sa ďalej cibriť a rozširovať aj arzenál kociek, lebo nie je kocka ako kocka. Najprv som mal len jednu kocku a potom kúpil som aj ostatní, vždy keď som mal peniaze na to. Hlavne v Maďarsku, a teraz už objednám kocky z Číny alebo z Ameriky. V budúcnosti sa Peťo pripravuje na maratón, ktorý bude v novembri v Budapešti. Jeho veľkým snom je však usporiadať turnaj aj na Slovensku. Aj v budúcnosti budem hrať s kockou, lebo veľmi mám rád. A chcel by som aj usporiadať nejaký súťaž aj tu na Slovensku. My mu držíme do budúcnosti palce a kto vie, možno raz bude stáť za zrodom silnej generácie priaznivcov Rubikovej kocky.